Vážení priatelia, Eduard Heger dnes na stretnutí s premiérmi Českej republiky, Polska a Maďarska požiadal o pomoc pri poskytovaní zdravotnej starostlivosti občanom Slovenskej republiky. No hampín sa ako pes. Čo sme my prebohali nejaké urundy burundy? Alebo krajinu zachvátila vojna či prírodná katastrofa nezvládnutelných rozmerov? Nie, my sme krajina v miery, ktorá má nemocnice, lekárov, aj peniaze. Toto všetko je nám máloplatné, pretože máme vo vláde idiotov a magorov. Nebudem hodnotiť obsah sporu lekárov a vlády. Keby išlo o peniaze, tak by som ho chápal. Ale o peniaze nejde, lebo tých má vláda koľko chce a v roku 2023 chce minúť neuveriteľných 35 miliard eur, čo je dvakrát viac, ako sme my mali k dispozícii v roku 2019. Ide o to, že jeden idiot, psychiatrický pacient Matovič sa rozhodol merať si s lekármi Pindurov. Ide o toho istého Magora, po ktorom nás zostalo 30 tisíc mŕtvych na COVID a ktorý dnes absolútne ignoruje fakt, že po 1. decembri sa naši občania nemusia dostať ani k urgentnej zdravotnej starostlivosti. Matovičovi je to jedno, lebo o tom, ako navštevuje psychiatrov v zahraničí, sa už na Slovensku hovoria celé legendy. Druhý idiot, Heger, namiesto toho, aby kopal Matoviča do zadku až do Trnavy, a dnes v Košiciach vyplakával a prosil susedné štáty o zdravotnícku možnu. Hamba na 100 rokov. Heger nie je schopný svojmu ministrovi ani len naznačiť, aby sa umravnil a zabezpečil že 1. decembra neodíde z práce masa lekárov a zdravotníckých pracovníkov. On na to svojim prosíkaním na veštvorke, naopak podporil, odkázal mu Igor do toho, len tak ďalej a smelo urážaj zdravotníkov. Veď človek, ktorý si v Trenčine napríklad zlomí nohu, ľahko zájde na Moravu a tam mu pomôžu. No a tretí idiot, minister zdravotníctva Lengvarsky. Veď pôsobí ako ulízaný ministrant, ktorý všetkému prizerá. Keby mal trochu úcty k sebe samému. Keď ju nemá k pacientom, hodil by Hegerovi funkciu ministra do tváre a s akým takým rešpektom by odišiel a postavil sa na stranu lekáru. Vážení priatelia, týmto idiotom nie je nič sveté. Ani zdraví ľudí. Snažili sme sa veci pomôcť a v parlamente sme presadili uznesenie, ktoré doslova žiada vládu, aby zdravotníckú krízu ukončila. Nepomohlo. S hlúposťou a úchylkou Matoviča Hegera sa jednoducho nedá bojovať štandardnými zbraniami. Ich treba surovo vyhnať. A začať musíme 21. januára. Magori a idioti vo vláde, prestante nás traumatizovať. Máte všetky prostriedky na vyriešenie krízy. Ak to nechcete, zbalte sa a vypadnite. Ak tak neurobíte, váš odchod bude o to trpkejší.